Ide do tuého. Neoliberálna pravica likviduje slovenskú ekonomiku aj demokraciu. Spustili totalitný valec. Slovensko padá na ústa, kolabuje všetko, na čo sa pozrieš a tragéd krúpa rieši vývoz chladničiek do Ruska. Jasné, poďme ešte viac zničiť slovenské firmy, aby sme komplet zničili našu ekonomiku lebo ruská armáda na Ukrajine závisí od našich mrazničiek a sústruhov. Gratulujeme SAS. Zase ukázali, že liberalizmus na Slovensku nie je politický smer, ale len ukrutne zlý vtip. Vyznamenal sa aj Heger. Ten zatiaľ, že odmieta referendum, lebo by prinieslo nestabilitu. Ešte, že Hegerová vláda je vrcholom stability. Celý rok sa tu Matovič mastí so Sulíkom, Vláda nemá väčšinu v parlamente a od rána do večera sa len hádajú. A vraj my ideme referendum narušiť túto ich ohromnú stabilitu. Bravo, pán Heger. Vy ste sa minul povolaniu, volaniu. Vy ste mal byť komik. Keby sa radšej tu na veľkí demokrati zamysleli nad tým, ako je možné, že vyše 10% hlasov v regionálnych voľbách bolo označených ako neplatných. Ľudia sa pýtajú, čo je to za manipuláciu. Vyše 200 000 voličov hodili do koša, aby tu veselo mohli bačovať liberáli. Čo myslíte? Keď si toto dovolia, aký podvod vymyslia v parlamentných voľbách? Mimochodom, keď sme už pri tom, opäť dal o sebe vedieť aj ESET, ktorého majiteľia vlastne denník N a financovali kampaň PS aj Čaputovej. Pamätáte na synáčika zakladateľa ESETu Trnku, ktorý tu vytváral zoznami ruských trolov? Teraz vymetá liberálne médiá a sliedi na telegrame. Vrajme sme tu všetci radikáli, vrátane vás, čo to teraz čítate. A najhorší je Denny a Luboš Blaha. Už len čakám, kedy nám vypnú telegram, aj pri Facebooku to začalo takto isto. Zjavne sa nás boja. V rozhovore s Gerulatá sa dozviete, že sme ešte nebezpečnejší ako na Facebooku. Na Slovensku sa rúcajú posledné zvyšky demokracie. Prezidentka a vláda hecujú proti referendu a esetácky trúlkovia útočia na kritikov režimu. Učebnicová totalita. A mne medzi tým zakázali predávať moju vedeckú knihu o Leninovi. V Martinuse, ktorý ovláda Michal Meško z denníka N, otvorený podporovateľ progresívneho Slovenska. Aká náhoda. A tiež v Pantarej, ktorú vlastní finančná skupina JNT. Áno, tá istá JNT, ktorá vlastní TV Joj, kde má Blaha takisto zakázaný prístup. Len aby ste poznali prepojenia. Finančným skupinám a milionárom okolo denníka N zjavne prekážame na toľko, že nám zakazujú predávať aj vedecké knihy. Čaká nás veľký boj za demokraciu na Slovensku, kým nás liberálni fanatici nezakážu všetkých.